Narodil som sa v Gdansku, žijem v Gdansku, momentálne žijem v Krakove. To je okrem iného aj fakt, že sloboda voľby znamená, že môžem žiť kde chcem. V skutočnosti som sa však narodil v Gdansku. V PepsiCo som pracoval posledných 17 rokov. Bol som zástupcom kľúčového účtu a dalo by sa povedať, že PepsiCo mi zlepšilo náladu. Som veľmi vďačný osudu, že som pracoval v korporácii. Bez ohľadu na to, čo hovoríte, korporácia naozaj vie, ako vychovať človeka. Teraz túto skúsenosť prenášam do môjho vlastného života a do toho, čo robím tu v Duolife. S Duolife som začal spolupracovať asi pred 2,5 rokmi, ešte predtým, ako som oficiálne vstúpil na trh. Takže som tento projekt postavil od nuly. V prvom rade som začal s dôverou. Dôvera v majiteľov. A to mi umožnilo skutočne existovať v tomto biznise a v tomto odvetví na 100%. Toto odvetvie, toto povolanie, dalo by sa povedať, alebo tento životný štýl, či skôr, dalo by sa povedať, sa učím pomerne dlho, posledných 6 rokov. Keď som sa však stretol s majiteľmi Duolife, rozhodol som sa, že toto je projekt, ktorému sa budem venovať. Aj ma vlastne prinútil rozhodnúť. Sprawiło, że podjąłem decyzję. Rozhodnutie zmeniť svoj život. Spolupráca v projekte Duolife mi umožnila uskutočniť moje sny. Vždy som chcel byť slobodným človekom. V korporácii taká sloboda nebola. Bolo tam všetko ostatné. Boli dobré platy, boli firemné autá, prestíž, rešpekt na trhu práce. PepsiCo je jedna z najväčších korporácií na svete, takže úroveň môjho ega na trhu práce bola dosť silná, bola dosť vysoká. Bol som spokojný, patril som medzi najlepších zamestnancov na predajnej linke. Chýbalo mi však niečo, po čom som celý život túžil, sloboda. Táto sloboda chýbala a mojím snom bolo niečo také robiť, mať príjem, slobodu a čas pre seba. Aby som mal možnosť rozhodnúť sám za seba. Keď pracujete v korporácii, toto nemáte. Tu v Duolife som to našiel na 100%. Veľmi často sa rozprávam s rôznymi ľuďmi. Tomek, čo sa stalo, že ti zmenilo život? Ako sa to stalo? Jednoducho sa mi sníval sen. Mal som sen, ktorý som si chcel splniť. A niekedy sa so smútkom pozerám na ľudí, ktorí majú sny a aj zo strachu zo zlyhania sa boja ísť za svojimi snami, boja sa ísť za svojimi snami. Raz som niekde čítal pekný text, že vzdať sa svojich snov zo strachu zo zlyhania je ako spáchať samovraždu zo strachu zo smrti. Vraj je to text, ale naozaj veľmi hlboký a často mi príde na um. No neúspech je súčasťou každého úspechu, každej realizácie cieľa, každej realizácie sna, bez neúspechu nie je naplnenia. Každej realizácii marzenia. Nie ma spełnienia bez porażki. Treba to len akceptovať. Jeden neúspech, druhý neúspech, tretí neúspech a úspech a dostanete to, čo chcete. A tu v Duolife sa realizujem. Naplňam sa v zmysle realizácie svojich snov. Realizácii vlastných marzeń. Sú to moje sny a chcem si ich splniť. Často, pretože ma ľudia poznali na trhu alebo medzi priateľmi a rodinou, som bol na plný úväzok. Veľa ľudí hovorilo, že mám šťastie, dobre zarábam, pracujem v obrovskej firme, mám služobné auto a často hovorili: Tomek, čo robíš? No tak, máš peknú prácu, prečo to vzdávať a ísť do niečoho neistého? A popravde, niekedy ma to prinútilo rozmýšľať, či robím správnu vec. Premýšľal som a to často spôsobilo, že moja energia klesla. V určitom okamihu som si však uvedomil jednu vec, toto sú moje sny. Že to sú moje marzenia. Nie ľudia, ktorí mi radia. Je to rodina, známi, priatelia, kolegovia, neznámy človek, ktorý povedal: Tomek, zbláznil si sa. Zrazu mi tak povediac prišlo na osvietenie. Zrazu sa rozsvietili svetlá a ja som prišiel na to, že to boli moje sny. Nikto z ľudí, ktorí mne a Tomekovi radili, nerob toto, nerob to či ono, neprevzali zodpovednosť za to, čo mi povedali. Poradil mi, že ak túto radu príjmem, ovplyvní to môj život. Tento človek by však za to neniesol zodpovednosť. A raz som urobil taký experiment, rozprával som sa na túto tému s človekom, ktorý je mi veľmi blízky, ktorý ma od toho odradzal. S potešením povedal, že som obchodný zástupca, mám služobné auto. Fakt, firemné auto je úžasná značka, tankujeme vzduch, jazdíme po polmetrových obrubníkoch, je to jedno, tak je to najlepšia značka auta. Aj to však vzbudzovalo obdiv a rešpekt.
A tento človek hovorí, Tomek, vzdávaš sa takých pekných vecí, pekného platu. Hovorím, vieš čo, mám sen. Mám plné sny, vždy som bol snílek, ale dám vám niekoľko z nich. Chcem mať 3 Mercedesy. Chcem dom s bazénom. A chcem svojmu synovi poskytnúť vzdelanie tak dlho, ako sa bude chcieť učiť. 3 z nich. Mám ich viac, ale toto sú 3. A teraz, vieš čo, dám ti na mesiac Mercedes. Dajte mi 3 autá Mercedes na dom do mesiaca, do 6 mesiacov. 6 miesięcy? A do konca roka chcem mať na účte všetku hotovosť, ktorá môjmu synovi umožní vzdelanie. A potom urobím, čo povieš. Táto osoba potom povedala, Tomek, prečo to odo mňa očakávaš? Chceš, aby som sa vzdal svojich snov? Takže predpokladám, že si schopný dať mi moje sny, ak mi poradíš, čo mám robiť. Preberáš zodpovednosť za to, čo mi hovoríš. A potom to začalo. Odvtedy sa mi sotva niekto odvážil poradiť, čo by som mal v živote robiť. Co mám zrobiť so svojím žiťom. Pretože toto je môj život a nikto za mňa nezomrie. Žijem svoj život, dosahujem svoje ciele. Duolife je miesto, kde som sa naozaj našla pri realizácii svojich snov a odporúčam ho každému. Odporúčam každému, pretože som živým príkladom toho, že spoluprácou s Duolife, s projektom tohto typu, sa nám darí plniť si sny, pretože už pol roka nie som zamestnancom na plný úväzok. Som v stane zrealizovať svoje marzenia, ponieważ już od pół roku czasu nie jestem pracownikiem etatowym w korporacji. Za 2 roky spolupráce, odkedy firma vstúpila na trh, zarábam 4-krát viac ako za posledných 17 rokov, čo sa mi podarilo v PepsiCo. Udało mi się zarabiać w PepsiCo. Zmenil som svoje služobné auto z Opel Combo na Mercedes triedy E. Som slobodný človek, žijem v Krakove. Čo si myslím? Napríklad by mi to ani nenapadlo, veď som bol v Gdansku. Vždy som bol v Gdansku. Narodil som sa v Gdansku, žil som v Gdansku, pracoval som v Gdansku. Keby som pracoval na plný úväzok, nebolo by to možné. Teraz som slobodný človek. Splnil sa mi jeden z najväčších snov. Môžem si robiť, čo chcem, kde chcem, s kým chcem, ako chcem. Úžasný pocit. A vrelo odporúčam, aby ste sa pozreli aj na tento projekt, pretože tento projekt, tento druh projektu, Duolife jednoducho mení život. Duolife po prostu zmienia życie. Mení život k lepšiemu a umožňuje vám plniť si sny. Srdečne pozdravujem a dúfam, že uvidíme na niektorom z našich podujatí.